Krásný den, já tady dneska mezi námi vítám další maminku, Karolínu. Dobrý den. Dobrý deň. A já vás na začátek poprosím, jestli se nám představíte. Áno, dobrý deň. Tak volám sa Karolina. Mám 2 synov, kvôli ktorým som vlastne začala riešiť exémy. Starší syn teraz už má vlastne 3 až 4 roka a mladší oslavil teraz 1 rok. A s exémom bojujem, alebo respektíve som bojovala už u prvého syna. Tomu sa objavil exém v 3 mesiacoch. Najprv mal seboreu, potom sa objavil exém. Vôbec som nevedela, čo s tým. Vyskúšali sme všetky druhy mastičiek, najlepšie, čo mi bolo povedané, všetky vzorky, nič nezaberalo, niektoré mu len udržavalo v rovnakom stave ten exém, niektoré to proste zhoršovali, tak to som zistila aspoň, čo používať. No a exém sa zhoršoval, syn sa stále škrábal, stále sme dávali fenistil proti škrábaniu vlastne od malého bábätka. A ja som vlastne nevedela, čo mám s tým robiť. Pani doktorka mi poradila mať nejakú eliminačnú dietu, tak som mlieko vysadila, vôbec to nepomohlo. Teraz viem, že som to proste robila špatne, lebo som netušila, ako sa to má robiť. A v lete sme chodili na dovolenky, aby sa mu to zlepšilo, tam sa mu to vždy zhoršilo, ale potom spätne, kebyže doma už sa mu tak zlepšil ten exém až po čase, ale to more mu vlastne pomohlo. No a my sme skončili najprv na nejakých takých, neboli to ešte kortikoidy mastičky, ale potom už to boli kortikoidné mastičky. V tom roku už sme mali čisto kortikoidy a to sme išli od toho, ja neviem, od koľkých mesiacov to začal mať, až vlastne do necelých 3 rokov, než som zistila vlastne o tomto kurze. Takže síce sa mu začal zlepšovať synový exém, ale on sa len premiestnil. On ho mal vlastne na krku, po teličku, pod nožičkami a nemu sa postupne dal len pod tými nožičkami do tých jamiek. A toho sme sa dokázali zbaviť. To sme proste chvíľu na tom boli lepšie, chvíľu horšie. A ja som proste nevedela, čo s tým a už som proste tak brala, máme exém, všetci hovoria, to prerastie, dobre, tak to prerastie. No, potom sa nám ale narodil ešte minulý rok druhý syn, a ten v 3 mesiacoch zase zo seborej to prešlo do exému. Ale ten mal ten exém teda za mňa horší, pretože on to nemal len na teličku, ale aj na čele a na hlave. A on sa škrábal, stále sa škrábal. Do krvi proste to bolo šialené a ja už som mu držala ručičky, aby sa neškrábal, rukavičky. Pani doktorka povedala, nech skúsime eliminačnú dietu, boli sme už aj na kožnej, tak som skúsila eliminačné diety, nič nepomohlo proste, nevedela som, ja už som bola proste nešťastná z toho. Tak sestra mi vlastne poslala váš webinár, ja už som proste nevedela a ja, že dobre, tak úplne skepticky, ja som totiž už pýtala o tom všetko a vlastne nevedela som, čo je pravda, čo nie, čo mám skúsiť, nemám. Aj pani doktorka mi povedala, že proste každému dieťaťu zaberá niečo iné, takže vlastne na to nie je úplne univerzálna liečba. Tak ja som to skúsila a tak som si povedala, že skúsim ten kurz, veď už nič nemôžem stratiť. Aj tak, akože rozmýšľala som kvôli financiám, ale proste mastičky sú drahé, všetko je drahé, tak proste skúsim to. No a to bol vlastne tento maj alebo jún, myslím, že maj. A tak som začala a povedala som si, som vlastne vám sa pýtala, či môžem aj u staršieho, lebo vy ste hovorili, že do 3 rokov, alebo do 3, myslím, že to bolo, a že už syn bude mať 3 roky vlastne, ale tak sme skúsili aj u syna, aj u mladšieho, aj u mňa, ako cez mliečko. A ja som najprv tých základných 5 potravín, ale synovi som dala 3-ročnému aj lepok, že som vyradila. No a synovi staršiemu sa to po tých 2 týždňoch nezmizlo mu to, ale zlepšilo sa mu to, ale vždy sa v noci doškrabal, vtedy si mi vlastne poradili, že mu mám zavizovať tie nožičky a nemu vlastne vymizol úplne exém. A potom som vlastne začala testovať a zistila som, že reaguje na mlieko a na hovädzie, a teda na mlieko a na hovädzie veľmi veľa. Mal výrazný ten exém. Tak soja mu to teda zlepšila, takže ja som bola nadšená, že bez exému a že od mája sme nemali kortikoidy a to doteraz nemáme. Doteraz sme nemastili vlastne, že my od pár mesiacov, čo sme mali kortikoidy do necelých 3 rokov, už teraz nemáme, takže pre mňa úplný úspech. No a u mladšieho teda, tam sme vlastne nepomohlo tých základných potravín, takže sme išli do tej druhej eliminačnej fáze. A tam
som testovala a zisťovala, čo mu robí. No reagoval na strašne veľa vecí na začiatku. Aj zavádzala som mu teda príkrmy a čo mu prešlo cezo mňa, tak som otestovala aj nemu, to zase nemu niečo nevyšlo a postupne som zisťovala a ten exém sa začal lepšiť teda. Ale nebolo to tak, že hneď sa mu všetko zlepšilo, bolo to, že po nejakej potravine sa mu zlepšil a potom nastalo zhoršenie. Zhoršenie, no ale vo finále po všetkých tých 20 ten exém bol nie o 100% lepší, ale možno 90%. Už nemal po celom tele exém, ale len v tých záhyboch už sa tak neškrábal. Vlastne tá pokožka bola celkovo úplne iná. My sme boli úplne doktorky a tá tomu ani nechcela veriť, že čo to je. Takže takto sme vlastne dopadli a musím povedať, že ja som bola úplne nadšená. A teraz, keď sme zistili, na čo jeden aj druhý syn reaguje, tak testujeme alergény, teda trénujeme tak alergény a niekedy to je lepšie, niekedy to je horšie, no, u toho mladšieho, ale musím povedať, že veľké zlepšenie. A teda u mladšieho sme tiež nemali kortikoidy doteraz, ale musím povedať, že minulý týždeň sme boli po očkovaní, vyšiel mu zub a ešte ako sa ozimilo a suché prostredie, tak dali sme 2 dní a lepšilo sa mu. No. Není bez exému, ale je to oveľa lepšie. Toto Super. asi. Děkuji za sdílení. Vy jste zmínila, že vám paní doktorka poradila eliminační dietu už někdy dávno, dříve, ještě dávno předtím, než jste narazila na můj kurz. V čem si myslíte, že jste dělala chybu oproti kurzu, že tehdy ta eliminační dieta nepomohla, zatímco potom... No ja som vyradila len mlieko, že to najviac viem. Mlieko, soja a myslím si, a vajíčka, neviem, či som teda vyraďovala. Viem, že mlieko, soju a ja som to prehnala, lebo ja som si myslela, že kde sa nachádza stopu mlieko, to si nemôžem dať a vlastne bolo to len mlieko a soja. A ja som vlastne nejedla pestro. Ja som vlastne, áno, vyradila som to, ale nenahradila som to niečím iným. Ja som si myslím, som začala jesť ešte nezdravšie tým pádom, lebo proste vo všetkých dortíkoch alebo niekde je mlieko a ja som si proste... Nebola to vyvážená strava. Ja si myslím, že to, ako vy vlastne vravíte, že treba to vynahrádzať veľa zeleného, akože ja som jedla, doteraz jem veľa zeleniny, ale v živote som nejedla tak veľa zeleného. Ja som sa naučila jesť okurku, ktorú som nejedla celý život, len kvôli synom proste. A myslím si, že to veľa spravilo, že tá vyváženejšia strava. No a potom teraz vlastne, ako mi pani doktorka povedala, tých viacej potravín, to som tiež vyradila, vlastne hovädzie a kuracie, myslím, aj to mlieko, soju tiež, tak ja som nič nejedla. Ja som vlastne, vy máte vlastne recepty a hovoríte, jedzte, ale len bez týchto potravín, nahradte ich. A ja som to proste neurobila. Ja som vlastne hladovala a nemala som vôbec pestrú stravu. No. Toto bola tá chyba. Jo, to souhlasím. Já vždycky říkám, že pokud opomenete pestrou a zdravou stravu, tak bez toho žádná dieta nepomůže. No a myslím si, myslím si, že problém bol aj v tom, že napríklad syn strašne mladší reagoval na ryby cezo mňa, ale šialene. A ja som napríklad, ja jem veľa rýb, alebo jedávala som veľa rýb, takže aj to bol ten problém, že to bol strašne silný alergén. Ja veľakrát máme ryby, alebo napríklad reagoval na mrkvu. A ja jem proste, toto sú potraviny, ktoré jem napríklad. Takže aj tie zdravé veci, čo som jedla, tak aj na to reagoval. Takže aj to si myslím, že je problém, že on potreboval fakt tú poriadnu eliminačnú dietu, no, aby sme zistili a postupne som to zaraďovala. Vyhasínají vám postupne tie reakce? Áno. U mladšieho syna hovädzie mäso neprechádzalo cezo mňa, teraz už prechádza cezo mňa, u neho teda ešte vôbec neprechádza, ale ja ho môžem jesť už neobmedzene. Už nevadí vývar, už vlastne nemusím sa obmedzovať hovedzom. V maku tiež mi príde, že sa to zlepšuje a v rybách nemal reakciu, ale ešte som ho neotestovala som naplno ryby, že iba to trénujem, že mám raz za týždeň rybu, ale chystám sa k tomu, lebo ja som milovník ryb. A to je u mladšieho a u staršieho je to náročnejšie, on ako je starší, tak
to zvládame pár lyžičiek jogurtu za týždeň, preženiem, tak vidím reakciu a hovädzie je to bojno, to ešte moc nedávame. Mhm. Je něco, co vás, když jste procházeli kurzem, co vás překvapilo na chování ekzému? Třeba, že nějaká potravina, které jste se obávali, tak vám ekzém zlepšila, nebo něco takového? No, v rámci zlepšenia ma prekvapilo u mladšieho syna, keď som ja testovala vajíčka, tak mne mu zlepšil ekzém vajíčka a soja. Vlastne veľké alergény mu zlepšili ten ekzém. Kuracie mäso mu nič neurobilo napríklad a mliečne tiež nebola vlastne žiadna reakcia, ale ani nezlepšilo, ani nezhoršilo. Ale vyložene tie vajíčka mu to zlepšovali, že keď už mal blbú reakciu po niečom, ja som si dávala vajíčka. Jakože nevyliečilo to, ale trošku to zmiernilo ten priebeh. Takže toto ma prekvapilo, ale to vy ste aj vraveli v tom kurze, že veľa ľuďom mlieko napríklad zlepší ten ekzém. Tak to nám sa to nestalo, nám sa to stalo u vajíčkach. A u staršieho ma teda prekvapilo, že má ako negatívne, bohužiaľ, že má alergiu na hovädzie. To som nečakala, že tam bude mať to hovädzie. Lebo ja som ani dovtedy nevedela, že hovädzie je taký veľký alergén. A to teda do té doby, než jste se dostali do kurzu, jedl? Áno, to jedol stále hovädzie. Miloval hovädzie. Doteraz má rád hovädzie. Tak to sme museli obmedziť, ale keď ho máme, tak aby nás nevidel, lebo rád má to tmavé mäsko. Jo, my jsme se tady před rozhovorem bavili vlastně spolu, jak trénujete, jakým způsobem, i jsem vám dávala nějaké tipy. Je pravda, že u těch starších dětí, a vy to možná i vidíte sama, když máte takové srovnání, to jde pomaleji než u těch mladších dětí, ale pořád to ještě jde. Pořád ještě, vy jste tady zmínila tu 3letou hranici, já to nemám tak, že bych kurz úplně omezovala do 3 let, ale do 3 let dodávám garanci vrácení peněz. A když někdo chce nastoupit i o trošku starší, tak vždycky říkám, že ta hranice není přesně tak, že by v den 3. narozenin prostě přestaly veškeré postupy fungovat a dál už to nefungovalo, ale je to náročnější, jde to pomaleji. Asi tak, jak vlastně máte srovnání vy, jak jste říkala i, že u toho staršího je to náročnější. Ono je to možná náročnější i s tím, že už byl zvyklý něco jíst a teď jste mu museli něco z té stravy odstranit, že jo. Jak jste to vlastně zvládali takhle s tou dietou, co se týká toho jídla u těch dětí? No, u toho mladšieho, akože príkrmy sme začínali, takže to bolo v pohode. Ten mi teda nejedol žiadne príkrmy. Klasika. Ale ja som bola zvykla u staršieho, že tiež nejedol príkrmy, že to išlo po lyžičkách a plul to po mne. No a u staršieho to bolo náročné, pretože mlieko miloval každý deň, každé ráno ovesná kaša a každé ráno hovädzie často sme mali lupáčik, zbožňoval mať za odmenu lupáčik, lepok. Takže našťastie sme skúsili rýžové mlieko a tomu zachutilo. Takže kaša z rýžového mlieka. Aj doteraz vlastne mu tak robíme a má rád. Myslí si, že to je normálne mlieko, alebo vysvetľujeme to, že nemôžeš to, čo ostatní, ale toto je tvoje a on má to fakt rád. Takže našťastie mlieko sme našli, náhradu. No a hovädzie mu chýba, tak pred ním nemôžeme proste moc jesť, tomu dáme raz za čas a zväčša mu to zmiešam s bravčovým, aby sa mu nezdalo, že má toho málo, toho mesa. Takže to je také náročnejšie, lebo to má rád. No a čo je ešte také zlé, náš syn je milovník syrov od malička a syry mu tiež robia zle. A zbožňoval parmezán, takže my sme ho motivovali, aby jedol, že je tam parmezán, no tak teraz sme nemali motiváciu, takže ten syr, no, ale my mu raz za čas dovolíme a niekedy sa tá reakcia dostaví, niekedy nie, no, ale ten syr, no, je taký náročný. A pri nás to varenie, no ja som tú dietu akože, ja som to nebrala nejak tragicky, proste pre mňa bola strašne veľká tá motivácia tých detí, keby proste nemajú exém, tak pre mňa je to jak za trest, ale ja som to nebrala, ja som skôr brala, že tým deťom chcem pomôcť, takže bolo to náročné na varenie, ale zvládli sme to, si myslím, no. Manžel so mnou jedol dietne, tešil sa v práci, že bude mať lepšie jedlo, tak ale tak všetko sa dá zvládnuť, no.
Vy jste vlastně zmínila, že jste první nějaké pokroky nebo výsledky viděla po 14 dnech, že? Jestli si dobře pamatuju. Áno, u staršieho som videla, že sa mu to zlepšilo. Nezmizlo, ale zlepšilo sa mu to aj napriek tomu, že som prestala mazať kortikoidy. Ja som prestala mazať kortikoidy, aby som videla tie reakcie. Mu sa teda hneď zhoršilo, lebo bol zvyklý na to tie jeho nohy. Ale po tých 14 dňoch sa to zlepšilo, ale nezmizlo to. A vy ste vlastne mi povedali, že, lebo on si to stále rozškrabal. Tam bol problém, že on si to cez noc rozškrabal, čiže vlastne sa mu to niekedy úplne mu to nezmizlo. Tak sme mu to vlastne, s manželom sme mu to na noc viazali a to sa začalo zlepšovať vlastne. To sme vlastne zistili, že to je dobré. Že on si to vlastne udržiaval ten exém stále, že to mal červené. Ani mu vlastne takto úplne zmizol ten exém. Až potom, keď som znova začala testovať tie alergény mlieko, tak sa mu vrátil exém, ale dovtedy bol bez exému. Takže to pro vás musela být velká motivace vlastně, když viděla ty výsledky. Bola to. Ja som doma hovorila všade so všetkými len o exémoch. Že sme sa zbavili exému, no. Bola to veľká motivácia. Pamatujete si, jak často jste mazali kortikoidy u toho staršího před kurzem? Úprimne moc nie. Viem, že keď to už bolo moc zle, tak sme to vždy dali, ja neviem, dajme tomu 3 dní nie. Potom 2 dní vždy tak do vymiznutia, potom možno 2 týždne, myslím si, že nejak 2 týždne sme mali. Tak tak jak nám pani doktorka vlastne povedala. Bolo to pravidelné, nebolo to tak, že mesiac sme boli bez kortikoidov. Nie, možno tak 2 týždne. A takhle teda potom je často. Prosím? Takhle od těch pár měsíců, jak jste říkala, až do toho května. No, my sme najprv nemali kortikoidy, ale nejakú inú mastičku a potom, myslím, v roku nám dali vyloženie kortikoidy. Takže od toho roku do necelých 3 rokov sme mali stále kortikoidy. Takže skoro 2 roky. A od května už ani jednou, to je super. Si nemal odtedy ani raz kortikoidy. Dneska je prostě jenom tady řeknu na kameru, protože ono to možná nebude znát potom. Tak to je super. Áno, 6 mesiacov približne nemá kortikoidy. Ako je to neskutočné. No. Skvělé. Tak jo, napadá vás ještě něco, co byste chtěla dodat, nebo čím byste třeba chtěla povzbudit ostatní maminky, co byste jim chtěla říci takhle na závěr? Asi len to, že je to že je to náročné, to varenie a všetko, a to áno, ale aj držať tú dietu samozrejme. Ale myslím si, že ono to je strašne psychicky náročné pre človeka, keď vidí zlepšenie a už si myslí, že wow, ideme správnym smerom a potom zaradíme tie potravinu, dajme to pri tejto eliminačnej diete a ono sa vám vráti ten exém a ešte sa zhorší, dajme tomu. Tak ja len, že pokiaľ skúsite tento kurz, tak hlavne verte až vo výsledok, že proste bude sa to zlepšovať, zhoršovať, neprepadajte panike, lebo ja som bola jak na hojdačke s psychikou a asi toto, no, že držím palce a proste treba vydržať, no. Treba veriť, že sa to zlepší, no. Ještě se možná zeptám, co pro vás bylo nejtěžší? Z celého toto, keď sa zhoršil ten exém. Keď som zaradila novú potravinu a zhoršil ten sedex, to ja som bola na práške, ja som proste, tak nemá to zmysel, stratila som vždy tú vieru, aj keď som vedela, že nemám, ale človek, keď už veril, že sa toho zbaví konečne a zase sa to vráti. No, mali sme napríklad šialenú reakciu po rybách, ale takú šialenú, že syn sa po tom, čo sa najedol, tak po pár minútach sa doškrábal do krve v postielke, keď už zaspal. My sme ho našli plakať a keď sme došli poplakať, sme ho našli plakal a my sme prišli za ním a on už bol celý doškrábaný do krve a to bolo pár minút, takže to bolo najťažšie vlastne, že sa mu to takto stále vracalo pri určitých potravinách, takže A jak dlouho potom trvalo, než zase nastalo zlepšení? Ja neviem, nepamätám si pár dní, keď som vyradila tie ryby a dala si vajíčka, predpokladám, tak potom. A sme to mastili vlastne, mali sme antibiotickú mastičku na to, sa mu to nezapálilo, tak neviem, pár dní. Ja som si robila takú poctivú dosť tabulku, ako až prehnane poctivú, aby som videla každú jednu reakciu. Takže neviem presne, nepamätám si, no. Pár dní si myslím. Jo. Super.
Tak jo, mě už asi taky nic víc nenapadá. Tak já vám moc děkuju za sdílení. Věřím, že jste povzbudila ostatní maminky, že i když jste mazali 2 roky kortikoidy a zbavili jste se jich takhle krásně, tak to dokážou i ti, co nás budou poslouchat. Moc děkuju za sdílení, moc děkuju za tento rozhovor a přeju vám, ať už se exém nikdy nevrátí a ať projdou všechny ty potraviny, které testujete. Moc vám ďakujem a ešte raz vám chcem poďakovať, že ste nám takto pomohli a vlastne, že ste boli podporou počas celého toho. Ja som napríklad si nebola niečím istá, alebo vlastne mne strašne pomohlo už len to, že som vám napísala a že vy ste mi odpísali, že nie, dobre, pokračujte, choďte ďalej, že vlastne už len toto pomohlo, takže ja moc ďakujem celý ten kurz, no. A určite odporúčam teda všetkým, aj kto neverí, že nám to pomohlo. Môžem zase povedať, že nám to obom synom vlastne veľmi pomohlo. Ďakujem. Tak jo, moc děkuju. Mějte se krásně a zdravím i všechny diváky. Majte sa, dovidenia. Naschle.